Na tej podії bešedovali istoričare Ďura Hardy i Saša Sabadoš, odvičateljni redaktor časopisu Švetlost Mikola Mcap, direktor RNT Slavko Oros, muzična redaktorka Radio Nového Sadu Agneta Timko Mudri i sam avtor Ďura Laťak. Moderator tribini bol Mikola Šanta, odvičateljni redaktor vydavateľného oddelenia NVU Ruske slovo a organizátor Jovgen Mudri u sutrudnictve so Zavodom za kultúru v Vojvoďanských Rusnacoch. Mi na šťastie máme takého človeka, on še volá Ďura Laťak, ktorý še podňal u svojich knižkoch prikazac na jeden fachový vyhľadovacký spôsob históriu ruskej kultúry. Laťak to robí na dva spôsoby. Jak vyhľadovač, znači slobodno poviem, jak naukovec z jednu dobrú obdumanú metodológiu, ale rusku kultúru vyhľaduje i prikazuje i jak švedok času, jak švedok epochy. A toto, co mne korci celý čas, to bym ľúbil zrobiť, zakončiť môj jeden roman, ktorý še volá Topolja, započatý je barz dávno i koncept postoji za 17 pohlavia, rozrobený, len teraz ho treba realizovať, treba ho podrobno dorábjať, ale zaňho vše ochábjam, že to posle, dok porobím toto, co mušim, ta vecka bude i tota stvar. Eto toto, co predo mnou stoji, a môžem povedať, že by trebalo požiť holem 110 roky, že bym realizoval toto, co mám u svojim projektu. Všetci prisutní bešedovali o Laťakových tvoroch zo aspektu svojho fachu i nahlašeli jeho značnosť jak publicisti, ktorý rokami zbera, systematizuje i objavuje rižní dokumenty vážni za Rusnacoch, biografii našich predňakoch i tolkovania veľých podíjoch, ktorí odredzeli cek našeho kultúrneho rozvoju.